Predstavte si mesto, ktoré vďaka svojej kráse uniklo zničeniu počas druhej svetovej vojny. Kyoto, bývalé hlavné mesto Japonska, je domovom viac ako 1600 buddhistických chrámov a 400 šintoistických svätýň. Od oranžových brán Tori vo Fushimi Inari cez chodníky bambusového lesa Arashiyama až po zlatý Kinkakuji, toto mesto ponúka nespočetné poklady. A len kúsok odtiaľto, v Nare, vás privítajú posvätné srnky. Mohli by sme tu stráviť týždne. Má to však jeden háčik. Máme len 2 dní. Pridajte sa k nám na tejto intenzívnej ceste za tradičným Japonskom. Z Tokia do Kjóta. Je to obrovský kontrast. Ruch veľkomesta vystriedali úzke uličky, ožiarené jemným svetlom tradičných lampášov. Cítime to okamžite. Toto je japonská história a kultúra. Aj keď je mesto dnes plné turistov, má svoj šarm. Každoročne ho navštívi až 80 miliónov ľudí. Už zajtra nás čakajú chrámy, ktoré tu stoja stáročia. Ale teraz si len vychutnáme atmosféru večera v srdci tradičného Japonska. Sme v centre Kjóta a nachádzame sa v uličke Pontočoj, ktorá je taká veľmi úzka a má dobrý vibe a je známa tým, že v rôznych baroch a reštauráciách tam vystupujú gejše. Gejše vystupujú v typických kostýmoch a make-upe a sú naučené tancovať, spievať a dokonca sa profesionálne rozprávať. Skúsenejšie a seniornejšie gejše sa nazývajú gejko a tie mladšie majko. Nie všetky ženy oblečené v tradičných gejšovských kimonách sú naozajstné gejše. Niektoré sú v skutočnosti turistky. Áno, aj vy sa tu môžete prestrojiť za gejšu a zažiť pohľady všetkých okolo idúcich. Je to pomerne zvláštna forma dovolenkovej aktivity. Sme na trhu Nishiki, kde si dáme večeru a street food je tu teda od výmyslu sveta. Chobotnice, morskí ješkovia, všeličo. Čo sa týka jedla, najodvážnejší je rozhodne náš stravovací referent Tomáš, takže poďme sa pozrieť, čo si dal. Dal som si nejaké guličky, najprv som nechcel vedieť, čo to je, ale týpek predo mnou sa spýtal a sú to chobotničie guličky a idem ich teda vyskúšať. To horúce, strašne. Akože nie je to zlé, ale najlepšie je ten dressing a tá cibulka na tom. Samo o sebe je to také žuvacie, ako krevety podobné, mi to príde. Také gumané, no. Začíname deň skoro ráno. Je ticho, vlhký vzduch sa drží medzi stromami a prvé lúče slnka sa opierajú o červené brány. Sme na jednom z najikonickejších miest celého Japonska. Vstupujeme do chrámu Fushimi Inari, ktorý je známy svojimi tisíckami Tori brán. Červené Tori brány symbolizujú pre Japoncov prechod. Hranicu medzi bežným svetom a tým posvetným. Farba nie je náhodná. Červená má podľa tradície očistnú silu. Odháňa zlo a privoláva šťastie. Vo Fushimi Inari sa nachádza viac ako 10 000 Tori brán. Každá z nich je darom. Ľudia ich venujú ako poďakovanie za úspechy alebo s nádejou na budúce šťastie. Krok za krokom tak prechádzate nielen medzi turistami, ale aj medzi príbehmi, želaniami a poďakovaniami, ktoré sa ukrývajú v týchto bránach. Jedná sa o jeden z najkrajších chrámových komplexov v Japonsku a tak nečudo, že je tu veľmi veľa turistov. Cítim tu takú oázu, harmónia, pokoja. Škoda, že je tu len tisíce ľudí, inak by to bolo celkom fajn. Fushimi Inari je zasvetený bohyni ríže a sake. Legenda hovorí, že vo 8. storočí vystrelil mladý šľachtic rýžový koláčik. Ten sa premenil na labuť a pristál na vrchole hory. Tam začala rásť rýža. Znamenie od bohov. Na tomto mieste postavili chrám. V celom komplexe sa nachádza veľmi veľa sôch líšok, pretože líška je hlavný symbol bohyne Inari, ktorej je tento chrám zasvetený.
Stačí zísť z hlavnej turistickej cesty a hneď je to tu trošku veselšie. Zase nikdy nemyslela, že uvidím raz bambusy takto v lese. Mi to príde veľká exotika. Tento chrámový komplex sa nachádza na kopci, šlapeme už zhruba 20 minút a na vrch nám zostáva ešte ďalších 40. Cesta na summit je ako horská dráha, chvíľu hore, chvíľu dole, no je tu už o poznanie menej ľudí a je tu oveľa kľudnejšie. Tabula neklamala, tak 40 minút a sme na vrchole. Na konci nekonečných torí brán nečaká žiadny veľkolepý chrám. Len jednoduchá svätyňa a výhľad, ktorý zakrývajú stromy. Vrchol kopca ale až taký očarujúci nie je. Sú tu kamenné sochy, kamenné modlitebne, ale hlavne zase je tu dosť ľudí. Návšteva Fushimi Inari nie je o cieli na vrchole. Je o ceste. O prechádzke pod červenými bránami v tieni japonského lesa. Opúšťame lesy a mierime na sever Kjóta. Zen učí, že skutočné bohatstvo prichádza z jednoduchosti. A predsa v jeho srdci stojí stavba, ktorá sa blíšti zlatom. Taká krásna, až musela byť zničená. Tento zlatý palác, nazývaný Kinkakuji, bol postavený v 14. storočí vládcom Jošimitsuom. Pôvodne to bola vila šóguna. Porušuje mnohé pravidlá náboženského učenia. Buddhizmus by mal byť založený na skromnosti a vôbec nie materializme, ktorým Zlatý pavilón rozhodne je. V 1950 ho však postihol veľký požiar a tak museli jeho časť postaviť na novo. Kinkakuji nevyhorel omylom. Bol to úmysel. Podpálil ho samotný mních. Pre Hayashiho Jokena bola jeho krása neznesiteľná. Chrám bol až príliš dokonalý na to, aby mohol existovať. Trvalo 5 rokov, kým ho znova postavili. Dnes žiari ešte výraznejšie než predtým. No a aké zábavky ukrýva tento chrám pre poverčivých? Kto sa trafí do tej jamy, bude mať možno šťastie, takže Tomáš to ide vyskúšať. Vyskočilo so close. Ale bolo to vo vnútri, len to vyskočilo. No to Takže budeme mať tak z polovice šťastie. Nie, to bude také, že budeš mať šťastie a potom sa to zvrtne a všetko. Prestaň. To bolo vo vnútri, len to vyskočilo. Toto je jednoduchší level, lebo je to bližšie, držme mu palce. Ale je tam menší priemer. Výhovorky. Úplne mimo. Ešte jedno. My s Naďkou na takéto povery moc neveríme, ešte, že tu máme Tomáša, ktorý všetko vyskúša. Sme v mestskej časti Arashiyama a mierime do bambusového lesa. Je tu však strašne veľa ľudí a tu sme úplne mimo sezóny. Nevieme si predstaviť, čo to tu musí byť, keď kvitnú sakury. Tokio bolo ako mesto nadizajnované na milióny ľudí, ktoré tam žijú, ale toto je vyslovene turistická destinácia. Bambusový les je niečo, čo som ešte nikdy predtým nevidela. No a z bambusového lesa sme sa presunuli do záhrad, ktoré patria ku chrámu Tenryuji. Najrušnejšie obdobie je tu na jar, kedy kvitnú sakury, no aj táto jeseň s krásnymi červenými stromami im trošku konkuruje. Takúto peknú záhradu neviem, či som už vôbec videl. Ten pojem Zenová záhradka nie je len tak pre nič za nič. Majú tu aj uhrabkaný piesoček, presne takto som si Zenovú záhradku vždycky predstavovala. Legenda hovorí, že kapor, ktorému sa podarí vyliesť po kamennom vodopáde, sa stane drakom. To vysvetľuje počet drakov na tejto zemi. Najznámejšie pamiatky Kjóta ležia na jeho okrajoch. Doteraz sme strávili deň putovaním medzi nimi. Večer nás čaká centrum starého Kjóta. Každý deň nachodíme tak 20 kilometrov na pešo a už má celkom morí život z toho. A ešte 40 minút kráčania.
pobolené nohy, ale stálo to za to. Toto je najkrajší fotospot v Kyote. Naša posledná dnešná zastávka je Kiyomizu-dera, chrám, ktorý sa akoby vznášal nad jeseným Kyotom. Jeho názov znamená čistá voda, podľa prameňa, ktorý tu vyviera už stáročia. Wow, nádherné. Zasvetený je Kanon, bohyni milosrdenstva. V minulosti bol však miestom odvážnych, alebo aj trochu bláznivých činov. Ľudia skákali z jeho 13-metrovej terasy v nádeji, že ak prežijú, splní sa im želanie. Po zotmení a nasvietení tohto chrámu je to fakt, že mega. Neviem, či sme videli už niečo krajšie, minimálne na tomto výlete. Čo myslíte? Wow, ako Japonsko, klobúk dole. Ja verím, že aj tie ružové stromy musia byť krásne, ale ako takéto nádherné červené stromy som ja teda ešte nikdy v živote nevidela. Hodinu južne od Kyoto sa nachádza mesto Nara, prvé hlavné mesto Japonska. A sú tu samé srnky. Vítajte v Srnčom kráľovstve. V meste, kde sú srnky kráľmi ulice. Sú všade. Na ceste, v parku, pri chrámoch. Podľa legendy sem pred stáročiami prišiel boh Takemi Kazushi na bielom jeleňovi. A keď odišiel, srnky zostali. Ako posvätní obyvatelia tohto mesta. Sú ich tu stovky a sú oficiálne chránené ako národný prírodný poklad. Ale pozor, nie sú to len také milé lesné tvory. Sú prefíkané. Presne vedia, čo chcú. Stačí, že vyťahnete sušienky a srnky sa vám uklonia. Doslova. Ale keď ich necháte čakať, vedia byť veľmi dotieravé. Sú to miestne celebrity. Celý deň sa prechádzajú, kláňajú, fotia a zbierajú plody svojej slávy. Obrovský areál so srnkami a s rôznymi chrámami sa nazýva Nara Park. No a v Nara Parku sa nachádza aj chrám Todaiji, ktorý je známy jednou z najväčších bronzových sôch na svete. Nachádza sa v ňom socha obrovského Budhu. No. Arigato. Kvôli obrovskej soche vo vnútri tohto chrámu prišlo vtedajšie Japonsko skoro na mizinu. Socha veľkého Budhu sa skladá zo 437 tón bronzu a 130 kg zlata. A bola odhalená v roku 752, 200 rokov potom, ako buddhizmus prišiel do Japonska. Veľkosť sochy dokazuje aj táto diera. Takáto veľká je jeho nosná dierka. Podľa legendy, kto sa dokáže touto dierou prepchať, dostane večné osvietenie. Tak to poďme skúsiť. Hej, Vičko, idete sa. Poď. Ja si to vyťahnem. Ježišmaria. Ježiši Kristus. Číklo sa daj, musí byť číklo. No a teraz ťahaj, čo mám vyťahnuť? To je najväčšia hovadina, ako som kedy spravil. A dobre, však budem osvietená aspoň. Nemusíš sa veď, to neprejde, no? Nie, neprejdem, čo si? Nie, čo si, ja tam nejdem. No, to ďalšie. No tak všetci nebudeme osvietení, nevadí. Tá diera takto vyzerá úplne v pohode, ale keď som si pred ňu klakol a videl som, aká je dlhá, tak ma hneď osvietilo, že sa tam nezmestím a radšej sa tam nechcem zaseknúť. Vstupy na všetky pamiatky v Japonsku sú celkom lacné. Tento Buddha je asi najdrahší, stál 800 jenov, čo je približne 5 €, no za väčšie osvietenie to stojí. Chodníkom stúpame do tikších, odľahlejších častí mesta. Chrám Tumakeyama Hashimangu je takmer zabudnutý kudnári. Nie je taký známy ako veľké svätyne, no práve preto má svoje čaro. Cestou nás prevádzajú kamenné lucerny a machom obrastené sochy. Celé to pôsobí
ako by sa tu čas zastavil. Tieto lampáše sa všetky zapaľujú 2-krát do roka. Raz vo februári a raz v polke augusta. Z nádherných historických miest Japonska, Kyoto a Nara, je to od nás všetko. Ak ste tu ešte neboli, určite sem príďte, je tu nádherne a my sa vidíme pri ďalších videách. Čau!